Nastává historický okamžik vašeho života. Jste správně napjatá? Jsem. To si mě nesmírně potěšila, drahá. Vaše oblíbené postavy. A naraz cicho. Co? Vaše oblíbené příběhy. Jakou má specializaci ten tvůj doktor? Porodník. Po co? Nechcem vás urazit, paní Kvínová. Doktorka Kvínová. Vaše oblíbené relácie. Dohromady, to jsme zase světová úroveň. Zní to ode mě troufale, když řeknu, že jsem to zatím ještě nespozoroval. To všetko vás čaká na vašej oblíbenej televíznej stanici. No, nemusím vidět všechno. Od 10. júna opäť na Trojke. Srovnejme si čas. Kdeš? Dobrý. Diváci, chýbali ste nám. Ale od 10. júna sa na vás opäť tešíme spolu s legendami a pokladmi televízneho archívu. Mala pokrk spoločenskej pretvárky a predsudkov voči ženám. Vraj ste ozajstná doktorka. Na okolí v živote nikto nepočul o žene lekárke. To nič, niekto raz musí byť prvý. A tak sa vydala za ilúziou slobody. Ak to chcete prežiť, musíte si pomôcť sama. Potrebujete len šťastie. Ty tu naozaj bývaš? Vlastne my všetci. Aby čelila ešte väčším výzvam. Ja som lekárka. Podľa neho ste bláznivá biela žena. Ja ju volám mama. Obľúbený americký westernový seriál Doktorka Kvínová. Od 10. júna na Trojke. Užite si jedinečnú hudbu bratislavskej skupiny Lojzo v legendách popu a spomienky na 40. výročie jej založenia v relácii Kde bolo, tam bola v piatkovej pohode na Trojke. V piatok večer na Trojke. Tak, dámy a pánové, zažijeme pozoruhodnou věcičku. Spletité životné osudy ľudí v bielých plášťoch. Ja stejne viem, že ty sa so svojou ženou nikdy nerozvedeš. Od karet až po žensky. 40 tisíc. Pondeli ti ja môžu přinesť. Poskladané z mozaiky výhier a pádov. Vy doktori ste na tom ešte hůř než my direktori. Až budete jednou primářem, tak mi dáte za pravdu. V jednom z najpopulárnejších československých seriálov Nemocnica na okraji mesta. V sobotu o 20. na Trojke. Končiť pozor. Ak to bude nevyhnutné, odstúpim. Ako sa o chvíľu presvedčíme, vtipnejší vyhráva. Nestarnúce vtipy z populárnej zábavnej relácie. Na to tu máme televízny archív. V premiérových častiach strihového programu s Rasťom Piškom. A koniec. Vtipnejší zostáva. Posúďte sami. V sobotu o 20.50 na Trojke. Tragický osud zdravotnej sestry Anešky. Vám to tady po ránu střílí? U nás se nestřílí. Leda tak občas praskne starý topení. A tiež vyšetrovanie smrti mladého kolegu na podkarpatskej Rusi. Kdyby ja nezabil jeho, tak vin by zabil mene. Nezabil! Čech nesud Maďare. V ďalších dieloch seriálu, inšpirovanom skutočnými udalosťami, četnícke humoresky. V nedeľu a v pondelok večer na Trojke. Vy ste v jednom rozhovore povedali, že mali by sme my samých seba počúvať. O zdravej strave a druhom mozgu ukrytom v našich črevách. Určite áno, pretože pacientov, ktorých vydávam, prestali počúvať signály svojho tela. S uznávaným odborníkom Ladislavom Kuželom. Keď cítite signály a najmä z oblasti trávenia, navštívte svojho lekára. V programe Nočná pyramída. V nedeľu o 22.25 na Trojke.